To, či zapadneme do kolektívu, závisí na našich záujmoch a názoroch a či sa zhodnú s ľuďmi okolo nás. To veľmi ovplyvniť nemôžeme. Niečo však urobiť môžeme a to nám takisto pomôže byť viac obľúbený. Nie každý chce byť obľúbený alebo populárny. A pravda je, že veľa ľudí ani nebude. No ten, kto chce byť, by si mohol pomôcť týmito radami. Najdôležitejšia vec je pozitívny prístup. Nikto nemá rád ľudí, ktorí sú neustále pochmúrni, smutní alebo urazení. Sám zo pár takých poznám a každé stretnutie s nimi je zbytočné vysávanie mojej energie. Pozerajte sa na život z tej lepšej stránky, nevšímajte si veci, ktoré neviete ovplyvniť a naučte sa byť vďačný za každú pozitívnu vec. Usmievajte sa, smejte sa a ľudia vás budú mať radi a budú radi vo vašej spoločnosti. A pokiaľ náhodou budete mať chvíľu, kedy sa necítite dobre, ľudia to spoznajú a radi vám pomôžu. Ďalšia vec je zmysel pre humor. Toto je podľa mňa každému jasné, ten, kto má zmysel pre humor, nikdy nemá problém so zapadnutím do kolektívu. Pokiaľ si myslíte, že nie ste vtipní alebo že nemáte zmysel pre humor, odporúčam pozrieť video, ktoré je teraz v pravom hornom rohu, ktoré by vám s tým mohlo pomôcť. Vec, ktorú určite odporúčam, je, aby ste sa naučili brať veci na ľahkú váhu, hlavne čo sa týka humoru. Niekedy vás síce niečo urazí a niekedy naopak niekoho urazíte vy. Snažte sa nikoho neurážať a pokiaľ sa vás niekoho humor dotkne, berte to rovnako s humorom. Takisto sa nesnažte byť za každú cenu vtipný, pretože to je priehľadné a nikto to nemá rád. Samozrejme, pokiaľ teda netočíte videa na YouTube, vtedy musíte byť za každú cenu vtipný. Nájdite si nejaký koníček. Niečo, čo budete robiť s nadšením. Ľudia majú radi ľudí, na ktorých vidno, že sú pre niečo nadšení. Či už to je šport, druh umenia alebo čokoľvek iné. Môže sa vám zdať, že dnes je in nič nerobiť, no to nie je pravda. Môžete byť istú dobu populárny medzi ľuďmi, ktorí na všetko kašľú, nič nerobia a majú tzv. No v konečnom dôsledku niečo v živote budete musieť robiť, niečo dokázať a čím skôr začnete, tým lepšie pre vás. Budete obľúbení v skupine ľudí, ktorá je pre vás naozaj užitočná a uvidíte, že všetko pôjde oveľa ľahšie. Ďalšia vec, ktorá vám pomôže zapadnúť do kolektívu alebo byť obľúbeným, je dávanie komplimentov. Predstavte si, ako sa cítite, keď vás niekto pochváli. Fajn pocit, nie? Pokiaľ budete dávať komplimenty ľuďom okolo vás, budú vedieť, že vám na nich záleží a budú radi vo vašej spoločnosti. Samozrejme, obyčajné komplimenty typu máš pekné tenisky sú síce fajn, no ľudí viac potešia komplimenty zamerané na ich úspechy, záľuby alebo niečo osobné. Niečo ako, to je super, že si to zvládol, ja by som to asi pod takým tlakom nedokázal. Pochválite ho a zároveň poukážete na to, že to zvládol lepšie ako vy a on vás bude mať o to radšej. Znie to blbo, ale ľudia sú radi v spoločnosti ľudí, nad ktorými majú istú prevahu, alebo si to aspoň myslia. Ako by ste opísali niekoho obľúbeného? Napríklad ten, koho pozývajú na každú oslavu, chatu alebo večer do mesta. Stavím sa, že poznáte aspoň jedného kamaráta, na ktorého sa pri takýchto akciách zabudne. Nie je to tým, že by bol zlý kamarát, nejak sa proste zabudne. Predchádzať tomu môžete veľmi jednoducho. Vy organizujte akcie. Ako náhle pozvete ľudí na nejakú akciu, je isté, že si na vás spomenú, keď budú niečo organizovať oni. Budú si pamätať, že ste ich pozvali, že ste to celé naplánovali a že bola super zábava. Je to veľmi jednoduché, čo dáš, to dostaneš. Túto vec som najprv ani nechcel spomenúť, no predsa len. Prihovárajte sa. Každému, koho niekde stretnete. Zaberie to ani nie minútku času a nikdy neviete, čo z toho vznikne. Či už to bude vaša budúca priateľka alebo najlepší kamarát. Nech sa stane čokoľvek, predstavili ste sa, boli ste slušní a zlepšili ste sa v socializácii. Na záver už len poviem, že nie je dôležité byť populárny alebo obľúbený a pokiaľ si momentálne neviete nájsť svoj kruh ľudí s vašimi záujmami alebo názormi, nesnažte sa na silu zapadnúť. Vždy povedzte to, čo si myslíte, nehovorte, že sa vám páči niečo, čo sa vám nepáči a naučte sa fungovať aj o samote. Čudovali by ste sa, no čím lepšie človek funguje sám, tým rýchlejšie si nájde kamarátov a spoločnosť. Toto bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám páčilo a chcete vidieť ďalšie videá, môžete si vybrať a dať odber, alebo budete video zdieľať. Alebo oboje, je to na vás. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.